Ale keď upratuješ, keď by mala mať z teba radosť. No nemusíme. Tak on nechce. No a čo? Po píči, na budúce, keď budem počúvať svoj smet, tak si kúpim vodku a nie Jägermeister. Lebo Jägermeister je lepkavý, si tam všetko polepilo. A podľa hudby ideš. No, nejde. Druhýkrát to umývaš ty. Ja si nekúpim Jägra. Druhýkrát to umývaš ty. Dobre. Ešte to bude treba celé umývať. Aké, kedy? No teraz. No ťažko. No ľahko. No ťažko. Umývaš to ty. Veď na budúce. Nie, teraz, druhýkrát to umývaš Veď ty. tam už končí, idem ja. No veď, ale ešte to treba celé umývať. Zabudni. No zabudni ty. Na schvál si vymyslí robotu, vieš, aby nemusel on dať čo navyše robiť. Áno. Ideš v piči, ve? Koľko si ti dneska spravil na tomto? Ja povedal si, stále ešte chcem sa hrať.